Dámy, páni, spolovníci, srdečne vás vítam na dnešnej spoločnej polovačke na diviačiu zver, ktorú pre vás organizuje Polovné združenie Kone nad Plášťovce, a týmto odovzdám slovo organizátorov, ktorí vám povedia v tejto veci ďalšie veci, inak príjemný, lov vám práve. Nech sa páči. Ďakujem, Jožko. Drahí priatelia, vítajte v našom polovníckom združení PZ Kone nad Plášťovce. Ďakujeme pekne, že ste sem merali cestu, cítite sa tu dobre. Z môjho pohľadu dve veci. Polujeme, jak už pán konateľ povedal, na čiernu zver, na škodnú. A druhá vec je, dajte prosím vás pozor, je nás hodne, to je veľmi dobré. Tak, vážené dámy, bratia polovníci, srdečne vás vítam na dnešnej spoločnej polovačke na diviačiu zver a na škodnú podľa platnej vyhlášky. Strieľať sa bude diviačia zver bez pohľadu na vek a pohlavie. To znamená, že s diviakou všetko. Ešte raz vítajte, nech sa páči a lovu zver. Only when
Ďakujem za disciplínu, že sme sa všetci zistili, tak ako
predsedovi združenia a plnému hospodárovi, ktorý oficiálne ukončil. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Drahí priatelia, v mene nášho združenia to nerád platil, čo by som sa chcel poďakovať predovšetkým za vašu disciplinovanosť. Môj osobný pohľad je taký, že za tento výraz sa hanbiť rozhodne nemusíme. Podrobnosti o výrade detailne zhodnotíme pán hospodár nášho polovníckého združenia. Nakoľko sa väčšinou osobne poznáme dlhé roky, ešte raz som strašne rád, že sa nič nestalo, že ho chcem sa honcom poďakovať, že by to takýto výraz možný nebol. Ďakujem pekne, odovzdávam slovo nášmu hospodárovi polovníckého združenia Marcovi Markovi. Ja už nebudem opakovať pána Matuška, pána Havalu, krátko si hodnotíme tento výrad. Ja si myslím, že s týmto výradom môžeme byť všetci spokojní. Vidia, ako bolo viac, aj už si to mali presne, ale niečo aj ušlo. Aj to potrebujem, aby niečo prežilo. Ja som s týmto výradom akože veľmi spokojný. To, čo sme naplánovali, to tu aj leží podľa mňa. Chcel by som sa vám tiež poďakovať za disciplínu, že na tejto spoločnej polovačke, ale aj na tých predovských polovačkách nič mimoriadného nestalo. To je akože viac ako pozitívne. Ďalej tiež by som sa chcel poďakovať najmä honcom a psovodom za prevedenú prácu. No, vážne priatelia, teda posledné slovo ostáva na mne, aby som pozval našich hostiov na ten záverečný bol do penzionierky dvor a zároveň by som na znak toho úspešného prevolal úplne. Vážení priateľe, ešte by som niečo som zabudol. To, nikoho to asi nenapadlo, že kto tu strelil najviac diviakov v tomto, na tejto polovačke, vlastne mali by sme vyhlásiť nejakú kráľa tejto polovačky, ktorý vlastne zaplatí ten cech v tom penzíne Julkin dvor. Mám kandidáta. Ja už presne viem, že kto to bol. A myslím, že pán Dokátila mladší, strelil 3 diviaky. Dostrelil viac ako 3 diviaky. Keď sa prihlási, keď nie, to znamená, že bude potom po skončení odovzdávania zálohov tuž pre kráľa úlovu alebo polovačky dneskajšej, aby jeho otec teda vedel, že aké úspešného syna má a nech potrasie s tou peňaženkou, čo tak úzkostlivo stráži, aby zaplatí ten cech v tom penzióne Jurky dvor. Ďakujem pekne, pán Dovka. Ďakujem. Prvého nestrelím, nikto sa nepriznal. To by bolo drahé zase. To by bol štvrtý. Venuj sa polovníku teraz. Telefónu. Jo, Tibor, ešte tu je jeden. Ktorý? Ešte jeden išiel dozadu. Ty budeš ten šampu splatiť? Dobko, Anna si nestrelil za tých 3 rokov, potom ja skrachujem. 7 razy som strelil. Čo je teraz? Ako je plán? No, je dobre. Zajtra, keď nájdu tretieho, tak aj jeho plán. No. Tu sa dva. A je dobre, tento je čiký. Priznaj sa, aj tak už platíš, máš jedno. No neviem, a Žino tu chodí ako po stáci, kdekade hore, dole. Ujo, Tibor.
Je potom aj tu. Ešte. Nebol tam. Nebol, teraz sa priznám. Lobuzdar. Dar. Dar. Dar.